Dobrý deň. Dnes máme jedinečnú možnosť sa pozrieť trošku do vývoja motocyklov a v podstate treba si uvedomiť jedno, že vlastne motocykly sa vyvíjali ako keby na bicyklových súčiastkách. Hej? Že tí prvé motocykle vychádzali vo veľkom z bicyklových súčiastok a samozrejme až potom sa tí motocykle od tých bicyklov oddelili. Tuto máme jednu zaujímavú vec, kde tu je vlastne náboj a dal by som dôraz na tento krúžok. Tento krúžok je niečo podobné, jak sú v bicykloch, ktoré majú, my tomu hovoríme, že šálky, ktoré majú buď venček alebo samotné guľôčky a do tej polkruhovej drážky sa vlastne vkladal aj u tohoto kolesa konkrétne sa vkladal venček. Ten vyzeral ako si takto a potom podotýkam, že táto súčiastka je len ilustračná, že to nie je pôvodná. Potom vlastne ten venček tým, že sa to dotiahlo, tak sa vymedzovala vôľa. Aj axiálna, aj radiálna. Bolo treba, aby tá drážka na tých súčiastkách nebola vymačkaná, lebo pokiaľ sa tie guličky, tam musí byť vlastne niečo jak miska, jak rádius, tam musí byť tuto to je vidieť, že tam je na spodu rádius. Pokiaľ sa tá drážka pre tie guličky vymačkala, tak potom už nebolo možné vymeniť iba axiálnu vôľu, ale radiálnu už nie. Hej. To je konkrétne problém aj u tohoto kolesa. Čiže vlastne s týmto systémom uloženia sa bežne stretávame trebárs u bicyklov na pedálovom strede, kde vlastne sa títo dve misky proti sebe doťahujú a na oske bývala taká polkruhový výbeh a v tom sa gúlali. Niečo podobné je aj na hlavovom zložení, čiže na riadidlách a aj zadné kolesa, aj predné kolesa mali podobné uchytenie. Samozrejme už teraz sú tam klasické ložiska. Ale čiže vlastne keď si my vezmeme tú históriu, tak tento venček bol vlastne vsunutý tu. Za ním bola plstená prachovka, ktorá to celé tesnila a nakoniec to bolo ešte našrobovaná takáto matka, aby sa to celé zavrelo. Hej. Tuto vlastne máme podobné uchytenie, kde toto je vlastne ten kónus, ten kužel. My sme si hovorili, tá matka, ten kužel je vlastne ako keby táto súčiastka. Hej. A tuto je kužel a kontramatka, ktorou sa vymedzuje tá vôľa. Druhá vec, čo je veľmi zaujímavá u tohoto kolesa, som si všimol, že sú tu podkladané špice. 99, dneska na žiadnej motorke sa špice nepodkladajú. Špice sa výrazne podkladajú len na bicyklových kolesách, ale ako sme hovorili, toto je prechod niečo medzi bicyklom a motorkou, kde vidíte, že táto špica vychádza smerom hore, potom ide popod túto špicu, je podložená pod ňu, hej, a ide do ráfu. Toto je typické pletenie pre bicykle. Tá špica je relatívne na bicykli tenká, není problém ju podložiť a spraviť. Hej. U týchto hrubých špicí už hrozí, že sa ohne. A teraz tá zaujímavosť, že aby sa im to dobre plietlo, tak na tejto strane sú tí špice podkladané. To sa ešte dalo. A teraz tá zaujímavosť, na druhej strane tí špice podkladané nie sú. Tu už je to ako keby napletené, ako keby moderná motorka, kde špica prichádza vrchom a vrchom odchádza. Hej. Že keby bola podkladaná, mala by ísť popod túto špicu, ale aby si oni ušetrili tú robotu, tak tuto to nie je. Samozrejme, tuto je iný systém zavesenia tých špicí. Je to podobný Jave pérák s tým, že vlastne sú tu naháčiky
a tá špica sa založí donútra cez tento otvor a je zavesená. Čiže sa dá tá špica relatívne ľahko vymeniť. No a zase tu máme polobubon, niečo podobné, jak mala Java Perak, len trošku kvalitnejší. Hej. No, takže to je taká zaujímavosť, že vlastne toto koleso slúžilo ako merba. Tu je vidieť, že táto špica není podložená. Táto špica, napríklad tu keď sa pozrete, tak táto špica už ju asi niekto menil a nepodložil ju. Alebo skôr túto špicu niekto menil a nepodložil ju. Ale susedná je podložená, ďalšia je podložená, ďalšia. Túto si to už niekto zľahčil. Čiže toto koleso, ktoré sme vyrábali ako repliku, už je tu ložisko. Už sme opustili to pôvodné s tým kúželmi. Už je tu ložisko osadené, ale to kladenie je dodržané, čiže na tejto strane sú tie špice podložené a na druhej strane podložené nie sú. Hej. Ani tu na tomto kolese podložené nie sú. Hej. Čiže aby sme vyrobili vernú repliku, tak ešte aj pri tom kladení tých špicí sme to, alebo teda som to dodržal. No. Len zaujímavé je tento prechod, kde vlastne ešte systém bicyklového uloženia, ktorý má určite svoje obmedzenia, tak tento systém bicyklového uloženia, kde vlastne tu by bol ten kónus, hej, a ten kónus by sa zaniesol tam, tak tento systém bicyklového uloženia na niektorých motorkách ešte veľmi starých nájdeme. No ale už pri tej rekonštrukcii už sa prechádza na klasické jednoradové guľočkové ložisko, ktoré má ďaleko vyššie sily. Tak to je všetko.